Dobrý deň, nachádzam sa vo Vrani, blízko Kysuckej brány, pri dočasnom premostení. Toto dočasné premostenie naozaj výrazným spôsobom pomáha Kysuciam prežiť situáciu v doprave momentálne. A otázka znie, či a ako dlho bude toto dočasné premostenie pomáhať Kysuciam. Odpoveď je, že iba 450 dní od začiatku výstavby, to znamená zhruba do konca marca budúceho roka, a potom bude musieť byť takisto toto premostenie demolované. Čiže odpoveď je, ešte máme rok a potom budeme musieť prežiť tvrdé obdobie bez tohto mosta. Je to jeden zo 4 mostov v blízkosti Kysuckého Nového Mesta a 2 z nich, teda tento a Povinský most, pôjdu dole a znamená to, že tá situácia sa výrazne zhorší a auta nebudú mať na výber a budú musieť smerovať do križovatky v Kysuckom Novom Meste v Radoli alebo použiť diaľničný privádzač. Naozaj cez tento most chodí 6000 vozidiel jednou aj druhou stranou a sú to väčšinou auta, ktoré tadeto smerujú v špičke, nie počas celého dňa. To znamená, že práve v špičke ku tým 4000 vozidlám z Povinského mosta budeme musieť pripočítať ďalších 6000 vozidiel v 2 križovatkách v Kysuckom Novom Meste a bude to výrazné zhoršenie situácie. Takže koniec marca 2027 sme aj bez tohto premostenia vo Vrani.